Ahojte a vítam vás u dnešného videa. Cez víkend sme boli nakúpiť cerke nejaké topánočky a teda keďže bola s nami, tak sme sa nemohli nejak extra vyžívať v tom nakupovaní, takže som si nemohla nejak skúšať veci a proste podobne nakupovať si pre seba neprichádzalo do úvahy, tak u mne naskakali aspoň nejaké drobnosti, doplnky, blbostíčky, ktoré vám dneska ukážem. Takže tu máme haul. S doplnkov som kúpila také čelenky kvetinové, ktoré sú teraz fakt veľmi pekné. Táto je cerkina, rúžová, a aby sme spolu ladili, ja som si zobrala bielu a fakt sú veľmi pekné a prekvapilo ma, že ani nestáli nejak extra veľa, stáli iba necelé 4 eurá v Gate. Áno, ja na to nemám síce teraz prispôsobený účas, ale iba tak pre ukážku, že jak to vyzerá, je to veľmi chutné, pekné. Táto biela je pekná tiež moja. No, tak budeme s cerkou pekne ladiť v lete, tak na tieto dve sa veľmi teším. Potom ešte v Gate som úplne našla brutálnu čelenku, proste úplne neskutočne krásna. Ale je kovová. Fakt nie je to plast, je to kov, takže nie je to nejaký extra šmeď, že by sa to nejak zlomilo. Už som ju raz mala a neviem si ju vynechváliť na to, že to je kov, vôbec ma netlačilo na hlave, takže je super. Opäť nemám na to vlasy prispôsobené, ale skrátka veľmi pekne ukázala. Ja som mala také tyrkysové šaty a plus toto vo vlasoch, bolo to skvelé. Takže toto sa mi páči a toto tiež stálo okolo 5 eur, alebo teda do 5 eur. V podstate všetko asi, čo vám dneska ukážem, sú také 5-eurové záležitosti, ktoré ja strašne zbožňujem. Ďalšia vec, čo som si kúpila, je maska na spanie, ktorú ale nebudem používať na spanie, pretože nejak neviem, sice nikdy nehovor nikdy, ale teda nejak asi nie, ale kúpila som si ju kvôli jednému videu, na ktoré sa tešte. Budem tam mať špeciálneho hostia pre mňa. Takže takáto maska na spanie. Takže takáto maska na spanie je z H&M a tá stala 5 eur. Potom som si kúpila kozmetickú taštičku. Tá je z New Yorkeru a tá stala 5 eur. A úplne skvelá je tam, že summertime. A úplne už ju vidím, ako ju budem nosiť v plážovej taške. Vlastne aj za tým účelom som si ju kúpila, že si v tom budem v plážovej taške pekne uchovávať kadejaké tie, no čo ja viem, čo všetko potrebujeme na pláž. Budem tam mať, čo ja viem, hrebeň, zrkadlo. Nie som si istá, že do tohto budem pchať aj opalovacie krémy, ale minimálne nejaký balzám s vysokým ochranným faktorom na pery a podobné srandy, takže moja kozmetická taška do plážovej tašky, dajme tomu. Proste musela som si to pred mužom nejak obhájiť, že prečo ju vlastne ja potrebujem. Ďalšia vec, ktorú som kúpila opäť, keď sme teda v New Yorkeri, tak z New Yorkeru som si kúpila takýto batôštek krásnej mentolovej farby. Ja túto farbu proste milujem. A on je z toho neoprenového materiálu. Ja nehovorím, že je nejaký úplne veľký ten baťoch, je to proste iba takýto obdĺžnik zviazaný s šnúrkou, ale chcela som ho, proste musela som ho mať a ten stál 8 eur. Som hovorila, že je neoprenový. Taký neoprenový. Už sa vidím, ako sa s ním treba bicyklujem alebo korčulujem a podobne. Ešte tu mám jeden doplnok. Ja som tento doplnok strašne chcela, furt som ho všade hľadala, nikde som ho nenašla, našla som ho iba teda v striebornej, ale ja som to chcela v zlatej. A to sú to tieto retro digitálky. Úplne ich žerem. A tieto stáli dokonca 4,50 alebo tie 4,90, no nežerem. Dajme tomu teda, že 5 eur. A ja viem, že proste za týždeň mi už možno nepôjdu, ale proste musela som ich mať. Oni sú takto síce zlaté, no ale z druhej strany sú tako strieborné, čiže už aj za chvíľku aj z tejto strany budú také zošuchané strieborné, ale mne to vôbec neprekáža, proste som ich musela mať. A dokonca mám ich už asi 2 dní a stále ukazujú čas presne, takže OK. Takže to je iba taký úlet, proste úlet, ktorý som musela mať. A posledná vec, ktorú vám tu ukážem, proste je takáto vec. Je to pohárik so slámkou a ja sa snažím teraz nejak dodržiavať pitný režim a tento pohárik mi v tom teda veľmi pomáha.
nakoľko ja furt rada pijem z niečoho, čo sa mi páči. Keby som mala piť v kuse iba z nejakého toho obyčajného skladeného pohára, tak proste ma to nebaví, alebo ma to nenátkne, alebo proste nejakým spôsobom ma to neláka, že teraz idem a teraz v kuse z toho pijem, no ale toto non-stop, keď proste vyprázdnim, idem, načapujem a zase pijem v kuse a je to super. Takže tento pohárik sa mi veľmi páči. Už som si do toho robila, že som si tam nakrájala jahody a zaliala som to ľadovou vodou a bolo to super. A kúpila som aj také isté malinké mojej dcerke, takže obidve si v tom takto pochlívkávame vodu a je to skvelé. Tak, toto bol fakt taký malý, strašne rýchly haul, ale musela som vám tieto drobnosti ukázať, pretože ja z nich mám veľkú radosť. A niekedy ma fakt takéto rýchle, malé nákupy drobnosti o mnoho viacej potešia ako nejaký plánovaný nákup nejakej mega veci. Takže tak. A som teda rada, že aspoň to video nie je zbytočne dlhé. Majte sa pekne, ahoj!